potlačia ďalšie veci a budeme pokračovať. Za potom tam zlaté. Tam som bol a teraz už sa zabudnete, no? A teraz čo? Sa nám bojím, že kedy si sa nedovolal, ale aj dobytkoval. No, lebo on som mi to aj prejde, no, ja. Tak ja tam chodím aj stranko, bez stranci na nie, chodím prejde, hej. Minule tam točím s krčom, tam je 2,20, nie? Tak to musím, ja mám 2,20.